Káva nám umožňuje dopriať si chvíľku nerušeného pokoja, ktorú ako študenti často potrebujeme. Kaviárne vieme v súčasnosti brať ako tzv. Third space, kde sa môžeme pri uvoľnenej atmosfére stretávať s rovesníkmi. Priblížime vám podľa nás tie najlepšie a najbližšie kaviárne pri Fakulte sociálnych štúdií. Vybrali sme kaviárne QB's Cuk, Jaga a Café Podnebí. Naše hodnotiace kategórie sú Student Friendly, Top káva a pomer cena-výkon. Výberová pražená káva, sendviče, zákusky a koláčiky. To všetko ponúka kaviareň QB's Cuk, ktorú sme navštívili ako prvú. Tento espresso bar v centre Brna je otvorený už od 7 ráno a vzdialený len 5 minút chôdze od Fakulty sociálnych štúdií. Sme tu pred kaviarňou Jaga, ktorá sa nachádza vlastne v divadle Bolka Polívky. Sú tu veľké stoly, je to celkom priestranná kaviareň a myslím si, že to je úplne vhodné miesto na učenie sa pred skúškami. Na záver sme navštívili kaviareň Podnebí, ktorá nás privítala svojou príjemnou atmosférou a priaznivými cenami. A práve preto za nás vyhrala táto kaviareň kategóriu najlepší pomer cena-výkon. Táto kaviareň ponúka dobrú kávu a občerstvenie za nižšie ceny, ale to je aj dôvodom, prečo ju navštevuje veľa študentov a zákazníkov, kvôli ktorým býva táto kaviareň pomerne hlučná. Do kategórie Top káva sme zaradili kaviareň QB's Cuk pre ich lokálne praženú kávu. Zaujala nás širokým výberom kávových nápojov, ale odporúčame si kávu zobrať so sebou kvôli menším priestorom. Za to kaviareň Jaga ponúka vhodný priestor na učenie sa, preto sme ju zaradili do kategórie Student Friendly. A to nielen vďaka priestorom, ale aj dostupným zásuvkám a vzdialenosti od Fakulty sociálnych štúdií. Ale skrz to býva často zaplnená. A aké kaviarne majú radi študenti? Zatiaľ som tu mesiac a pol a ešte som v žiadnej nebol. Nikto mi žiadnu dobrú v okolí neodporúčal a so študentskými financiami nechcem veľmi riskovať zlú kávu a radšej si dám to na fakulte. Moje oblíbená kavárna je ve Špalíčku u Martinusu, protože mám ráda knížky, takže to tak jako spojím všechno dohromady. Já nepiju kávu, takže většinou buď čaj nebo bezkofeinovou kávu. Tak ano, taky navštěvuji kavárny v Brně a hlavně třeba v centru. Většinou mi moc nejde se v kavárnách učit, takže spíš tam chodíme s kamarádkami třeba na pokec nebo si jen tak odpočinout. Pre Studex TV Adéla Spáčilová a Stanislava Pulmanová.